Dobrý den, je tu s vámi opět Hanka Slabá a tentokrát také Veronika Posár. Verča je člověk, který stál u vzniku školky v rámci rodinného centra Andílek. Verča je hlavně odbornice na umění, jeho představování dětem. A to ať jde o knihy, divadlo, výtvarno nebo i vaření. A osobně jsem Verče vděčná za to, že mě skoro před 16 lety do Andílka přivedla. Verčo, vítej. Ďakujem, ahoj Hani. Verčo, úplně začneme trochu odjinud. Jaká je top kniha, kterou si v poslední době četla s dětmi? Nemačkejte to tlačítko. Ta ma úplne očarila. A můžeš nám ji trošku představit? To je taková výzva, nemačkej tlačítko. No, je to o skupine zvieratie, ktoré v lese nájdu záhadné tlačítko a skúšajú vymyslieť, čo by sa mohlo stať, keby ho stlačili. A sú tam aj takí, ktorí sú zvedaví, že by ho chceli stlačiť a sú tam aj takí, ktorí sa ostýchajú a vravia, no radšej niečo, keby náhodou a tak. A tak to proste plinie celá knižka a skúšajú vymýšľať, čo zaujímavého, strašidelného alebo prekvapujúceho by sa mohlo stať. No a najlepšie na tom je tá pointa, ktorú nebudem ale prezradzovať, lebo ja nemám rada spoilery v knihách, takže sama ich ani nedávam. Pro jak staré děti je? Je to 3+, je to proste školková literatúra, ale zabaví sa pri tom úplne každý, aj veľký, aj dospelý, takže Tak teď budu dá sa celou to dobu čítať. přemýšlet, co bych dělala s tlačítkem, kdybych ho našla uprostřed No lesa. práve. A je to skvelá knižka vlastne na to, že pozná sa, že niektoré deti ako budú presne hneď tí, ktorí ako nie, ja by som to nestlačil a iní budú zase práve tí, ktorí áno, poďme do toho, poďme to stlačiť, stane sa toto a toto. Super, moc děkujem na úvod. A podíváme se na tvoje dětství. Byly knihy součást tvého dětství od jak živa, anebo se s ním musela propracovat? No, my sme knižky doma mali vždycky, nebolo ich nejak veľa. Nepamätám si, že by mi rodičia čítali, ale pamätám si, že mi čítala moja starka, keď som ku nej chodila na prázdniny, mám proste v pamäti knižku, ktorá sa volala Doktor Jaj bolí. A bolo to o lekárovi, ktorý sa staral o zvieratka v džungli a pomáhal im liečiť rôzne neduhy. A vlastne ja som sa tak viac ku knihám dostala počas štúdia na vysokej škole, kedy som mala kamaráta, ktorý ako vlastne vo mne prebudil tú schovanú lásku ku knihám. A zdravím ho do nebička. A potom som vlastne s narodením svojich vlastných detí som sa začala zaujímať viac o detskú literatúru. Keď sa vlastne narodil Teo pred 14 rokmi, tak toho až toľko moc nebolo, že človek musel naozaj veľa hľadať, aby našiel kvalitnú knihu. Dnes je toho zase, by som povedala, až príliš moc, že človek sa toho v tom stráca a vďaka Bohu, že existujú ľudia, ktorí pomáhajú nachádzať tie cesty, pretože veľa kníh by deti mohli prísť alebo sa naopak stretnúť s knihami, ktoré nie sú úplne proste to pravé, ktoré nestoja za to. Teď mluvíš asi o děvčatech z mravenčí chůvy, typuju. No aj o opičí matke, o Petre, alebo proste o Veronike Peslerovej, to sú všetko moje, Marika Zademská, Zuzka z Dlouhej punčochy, to sú všetko moje, také vlastne im hovorím, že to sú knižné kmotričky môjho Tea a moje knižné múzy. To je krásný. Veru, co ses naučila v dětství a vlastně ti slouží doteď, abys právě zvládla všechno, co chceš v tom životě zvládat? Tak neviem, akože my sme mali takéto detstvo, ja som bola najmladšia, teda stále som, moje sestry sú odo mňa o 8 alebo 7 rokov staršie, takže ja som bola fakt taký jedináčik. A takže ako, asi som mala tej pozornosti viac než oni, alebo oni mali ten pocit, že jej mám viac. A mali sme takéto detstvo, kde sme boli stále von, kde proste sme si sami hľadali zábavu a dokázali sme sa parádne zabaviť s málom. A to mi vlastne akože, a hľadať vlastne akoby tú radosť v tých maličkostiach. A to je to, že vlastne ja sa snažím naozaj hľadať každodenné radosti v tých drobnostiach. Akože napríklad si dám dobrú kávu, alebo niekto sa na mne v električke usmeje, keď ja sa na ňo usmejem, alebo ja neviem, že mi niekto nakreslí obrázok. Takže hľadať akoby radosť v tých maličkostiach.
Co jsi viděla dneska za maličkosti? Dneska, dneska sme boli s Teom spolu na káve a to je vždycky také ako milé, že vlastne môžeme iba my dvaja mať nejaké tie svoje debaty a to sa nestáva často, takže to ma veľmi potešilo. Krásný. Ty jsi vlastně studovala pedagogickou školu a co tě přivedlo k tomu rozhodnutí právě se zajímat víc o děti a jít tímto směrem? No tak ja som študovala špeciálnu pedagogiku a ja som chcela vždycky pracovať s deťmi, ja som chcela pôvodne byť detská lekárka, ale veľký požiadavok bola matematika na prijímačky, ktorú ja úplne nevládnem. Tak som sa potom rozhodla, že proste skúsim pedagogickú a bol tam tento odbor. Mňa to zaujímalo z toho dôvodu, že ja som ako vždycky mala takéto akože to prosociálne zmýšľanie. A tam som sa vlastne akože prvýkrát vlastne na vysokej škole som sa stretla s Montessori pedagogikou. Mali sme jeden predmet a mňa to očarilo. Ja som potom vlastne tomu venovala aj svoju diplomovú prácu, kde som aplikovala Montessori pri práci s deťmi s postihnutým, že som rôzne upravovala tie aktivity, aby to zvládli aj deti, ja neviem, so zrakovými nedostatkami alebo proste s telesnými a podobne. A chcela som ako sa tomu venovať viac, ale ono je to vlastne koľko? 20 rokov odvtedy ubehlo a vtedy to bolo strašne ťažké sa k niečomu dostať už vôbec len k literatúre a tak. Takže som sa potom sme sa s manželom rozhodli, že odídeme do Prahy, kde ja som ako chcela sa venovať Montessori. Pamatuješ si svoje první emoce, když jsi viděla nějakou funkční třídu Montessori? No, mňa napríklad fascinovalo to, že keď som si urobila kurz, tak vtedy sa mi to všetko akoby vlastne zabalilo do takého kruhu. Akože mala som odtiaľ kúsok informácií, odtiaľ a vlastne stále tam akoby niečo chýbalo, ale keď sme potom ako začali ako tu prebiehať tie AMI certifikované kurzy, tak to naraz človeku dalo úplne iný pohľad a videl, ako všetko so všetkým súvisí a nadväzuje. A to bolo pre mňa také, že wow, že fakt to má zmysel, pretože my sme vlastne ako dovtedy ako mali nejaké informácie, skúšali sme rôzne veci, ale úplne sme si s nejakými vecami rady nevedeli a áno, veľa vecí sme robili tak, ako by som ich dnes už vôbec nerobila, ale ako s čistým svedomím môžem povedať, že som robila všetko, čo som si myslela, že je správne. A když ještě půjdeme před tvůj kurz první, AMI, myslím, co se tam dělo? Měla jsi ještě kurz od někoho jiného, třeba národní diplom, nebo absolvoval si jiné kurzy před AMI? No, ja som, úplne môj prvý kurz bol s pani doktorkou Štarkovou na Slovensku a potom som prišla vlastne do Prahy a pracovala som ako špeciálny pedagóg v základnej škole, kde mali triedu školkovú Montessori a dúfala som, že sa tam raz dostanem. Tak preto som sa tam vlastne zamestnala ako špeciálny pedagóg. A hľadala som k tomu ešte nejakú prácu ďalšiu a našla som práve inzerát, že Mirka hľadala vtedy niekoho, kto by jej otvoril dielničky, tak som sa proste prihlásila, slovo dalo slovo a začali sme ako robiť spolu. Vtedy sme tomu hovorili, hrajeme si Montessori. a vlastne urobila som si ten diplomový kurz český najprv. A rôzne také tie ako boli workshopy od rôznych ľudí, tak proste som chodila a zbierala som informácie, kde sa dalo. Když se teďka podíváš na ty pracovničky, protože zároveň máš výcvik, kromě 3 a 6, taky 0 až 3. Pracovala jsi víc s rodiči těch dětí 3 a 6 nebo 0 až 3? Kdo tam chodil víc v té době, když si dělala ty pracovničky? No, práve zo začiatku to boli tie menšie deti, pretože to bolo v rámci rodinného centra. A vlastne my sme ako ponúkali tým malým deťom tie aktivity, ktoré úplne neboli pre nich, pretože vieme, že to je úplne odlišné 0 až 3 až 6 vek. A potom ako, čím sme sa ako dostávali hlbšie a získavali sme viac informácií, tak sme to upravovali a potom vlastne začalo strašne veľa rodičov zaujímať, že čo by mohlo byť potom, keď už ako nebudú môcť chodiť na tie dielničky. Tak čo potom? Potom sme to premenovali na Montessori pracovný. A tak sme ako otvorili takú školičku, ktorá bola 2-krát do týždňa.
a rodičov to strašne zaujímalo, takže sme to potom ako začali premýšľať, ako by sme to mohli robiť na dennej báze. No a došlo to vlastne až k otvoreniu Montessori škol Andílek. Mhm. Jaké byly úplně ty začátky v tom rodinném centru? Protože ty seš taková žijící legenda Montessori škol Andílek. Nebo mozek, nebo paměť Montessori škol. Ja si hovorím, že som fosília, že by som No, si to nechci právě říct. To vím, že to říkáš, ale to zní divně. že by som si Já bych zaslúžila řekla, nejakú poličku. jo, živá paměť národa. Tak jak ten začátek probíhal? Kolik vás třeba bylo v centru? Jaký program to centrum nabízelo, kromě Montessori, protože já jsem tam chodila s dcerou na bubnování třeba, jako bylo tam víc aktivit. Tak boli tam ako výtvarné pohybové aktivity hudobné a vlastne Mirka chcela veľmi ako začleniť Montessori, pretože sa jej to páčilo, čiže bola na nejakom kurse. Myslím, že práve s pani Štarkovou tak hľadala niekoho, kto by ako s tým pomohol. No a prebiehalo to tak, že ako v tej multifunkčnej miestnosti, ktorú máš v tom rodinnom centre, som si vždycky ako musela vyťahnuť lavičky a mala som tam poličku, ktorú som mala zamknutú, aby som tam mala tie svoje veci, lebo predsa len na tie Montessori pracovné je to špecifický materiál. A vždycky som si pred každou tou hodinou vyložila na tie lavičky, som si spravila pripravené prostredie a po lekcii som to zase všetko do tej skrinky naskladala a tak toto proste prebiehalo. A najprv som robila pracovný sama a potom sme sa vlastne rozšírili o Mišu Vilhejmovú a potom vlastne sa pridala ešte Kamila. A nějakým způsobem jste se specializovali v té době, nebo prostě jste dělali zatím tu práci všichni podobně, jenom ty rozdíly byly na základě osobnosti vaší? No, myslím si, že to bolo na základe osobnosti, že sme sa snažili spolu nachádzať nejaké veci, čo nám fungovali, že ja som zistila, že v mojich hodinách funguje toto, tak sme si to nazdielali, kolegyne povedali, že im funguje toto a vyskúšali sme to, takže vlastne bola to taká, ako že vlastne sme spoločne vytvárali niečo, čo sme si mysleli, že by nám mohlo fungovať. A řekni mi, proč ses vlastně celoživotně rozhodla pro Montessori? Protože těch pedagogických směrů je jako spousta a ty říkáš, že se kvůli Montessori i stěhovala ze Slovenska. To fakt musela být velká vášeň. No, ja som videla totiž to, my sme mali jednu profesorku na vysokej škole a ona mala poradňu špeciálno-pedagogickú u nás v škole a bola to modelová špeciálno-pedagogická poradňa. Bola to prvá svojho druhu na Slovensku, kde ona vlastne mala pripravené prostredie pre deti s rôznymi druhmi postihnutia. A my sme tam ako chodili aj na pozorovanie, na prax a tak. A mňa to fascinovalo, že vlastne to ponúkalo úplne neskutočné možnosti deťom. A mali veľmi dobré výsledky pri práci s deťmi, ktoré boli proste nejak oslabené. A tá Erika mala takú vášeň nádhernú, že ona to vedela tak fakt nám predať, že ja som sa do toho proste zamilovala a my sme mali akože predmet, kde sme mali rôzne, volalo sa to myslím, že alternatívne pedagogické smery a tam sme sa učili o rôznych, ale mne sa páčilo, že vlastne Mária Montessori ten svoj systém akoby vyvinula vďaka pozorovaniu detí, že to vlastne vychádza od detí a že deti sú tým stredobodom. Nie, že ja si niečo vymyslím a poviem tak, to bude určite s deťmi fungovať, takže to budem s nimi robiť. Ale práve je to naopak, že ako ja sledujem dieťa a podľa toho viem, čo mu môžem ponúknuť, aby ono ako vlastne spokojne mohlo plniť tie svoje vývojové potreby. A co si myslíš, že je taková klíčová věc v tom přístupu k dítěti, kromě toho pozorování, o kterém teď mluvíš, že opravdu musím to dítě pozorovat a potom individualizovat tu práci. Co myslíš, že je ještě takový jako úplně jiný, než v jiných pedagogikách? No, mne sa páči to, že vlastne sa tam kladie dôraz na to, že aj ty sa musíš akoby zmeniť. Keď chceš robiť Montessori pedagogiku, tak chceš tomu venovať, tak to musíš ako prijať za svoju filozofiu, pretože ako to je vlastne, za mňa je to veľmi prirodzené, že z človeka to musí ako vychádzať, aby mu to deti verili. A musíš naozaj ako byť tým vzorom vždy a všade, nie že akože ja som v triede taká kľudná a usmiatá, vždycky pokojná, potom ma niekto stretne na ulici a tam budem vykrikovať na pani v trafike, že mi predala zlú známku, že ja som chcela do Európskej únie a ona mi dala do Česka.
Takže byť tým vzorom vždy a všade, ako fakt prijať to za svoje. A ešte mne sa veľmi páči, že človek sa v tom spomalí. V zmysle, že ja som ako sa špecializujem na tie menšie deti a tam sa fakt musíš spomaliť, aby ti to fungovalo. A to je úplne terapeutické. Hmm. Říkala jsi, že se specializuješ na menší děti, zároveň ale tvoje děti jsou už základkového věku, kromě teda Lea, který je batolátko. Jak tohle zvládáš, když máš pocit, že ta tvoje věkovka je ta mladší a najednou ti z té věkovky ty děti vyrostou? Ako mne nevadí byť s deťmi rôzneho veku. Ja vravím, že toto je moja super schopnosť, že to ako nemá každý a fakt si akože tak poklepkám si na rameno, že vlastne dokážem pracovať s deťmi všetkých vekových kategórií, že mi to nerobí problém a myslím si, že v tom pôsobím ako prirodzene. Že aj kolegyne niektoré povedia, že ja vôbec neviem, ako sa mám s tými maličkými rozprávať, keď sú to z elementári, alebo naopak holky z detskej skupiny povedia, to je s tými puberťákmi tak ťažké. A vlastne mne to vyhovuje sa baviť so všetkými a nevadí mi to, dokážem vlastne sa prepínať, ale jednoducho tie malé detičky, ako naozaj tá 0 až 4 veková skupina ma fascinuje v zmysle, že oni sú schopní takých vecí a myslím si, že keby toto svet začal vnímať, tak a my sme im dali tie možnosti, aby oni nám mohli ukázať, čo vedia, tak by bola neskutočná harmónia vo svete. Hmm. Zapochybovala jsi někdy o Montessori? Byly nějaké chvíle, kdy jsi si řekla, tyjo, tohle se mi nezdá? No, ale to bolo skôr také, že keď už ako som, nechcem povedať na dne, ale že keď už mám pocit, že som vyskúšala všetko, čo viem a aj tak to stále nefunguje a deti sa hádajú a nechce sa im robiť a nevidia prácu a pripomínať im človek musí, tak vtedy ako si vravíš, mal som to robiť inak, ale to je len skôr také akože takéto, že si proste povieš, na čom je rešpektujúca výchova. Ale v skutočnosti to je tak, že verím tomu a chcem vlastne to predávať aj ďalej svetu a ukázať im, že to naozaj funguje. A ja si ako nemyslím, že úplne ako ja nemám rada slovo, že Montessori dieťa alebo Montessori mama, ale pretože pre mňa to je naozaj ako také, ten Montessori systém je veľmi prirodzený. Že ako stačí naozaj, keď pozorujeme tie naše deti a vidíme, čo oni potrebujú a chcú robiť a ponúkame im to a nechávame im tú možnosť a oni sa to vlastne všetko chcú naučiť a áno, v rôznych vývojových fázach to prebieha na rôznych stupňoch a vieme, ako to je, ale vlastne je to prirodzené. Takže keď my sa vrátime k tomu, čo sme dostali od prírody, tak nemusíme vôbec ako tomu dávať žiadne špeciálne meno ani názov. Mm-hmm. Ty jsi taky hodně lektorovala, vedla si kurzy základních znalostí Montessori pedagogiky, pracovala si s dospělými, vedla si pracovny, dělala si vaření s dětmi a najednou si trochu jako zmizela do rodiny, protože prostě 4 děti vyžadujou spoustu energie a mateřské lásky a práce. Nechybí ti to někdy? No chýba mi to, akože ja som to milovala, som to ako vlastne byť s dospelými a akoby im dávať to, čo viem, predávať im to ďalej. A často som si vravela, ale ja už im snad nemôžem povedať nič nové, ale vždycky ako, keď som prišla do inej skupiny, tak tí ľudia to nevedeli a mňa to prekvapovalo, pretože ako ja si žijem v nejakej svojej bubline medzi ľuďmi, ktorí ako majú povedomie a tak a vravím si, že ja už nič ďalšie nemôžem, ale bolo to skvelé akože predávať a vidieť ako v nich to wow, to fakt to stačí toto robiť a to bude fungovať. No a ja vlastne potom hneď, ako sa mi narodil Theo, tak nejak tá moja Montessori hviezda začala hasnúť a už sa mi nepodarilo nejak vrátiť naspäť. Nahradili ma iné hviezdy. To já si nemyslím tak, že by ti jako hasla Montessori hvězda. Spíš takový ta aktivita, to, že máš jako moc ovlivnit ty lidi, jako pomoci jim v těch těžkých situacích. Takhle jsem to spíš myslela. Já mám právě pocit, že ty jsi zůstala u té Montessori jako neuvěřitelně věrná, to, jakým způsobem vychováváš děti. A i to, že ses vlastně specializovala na to umění, mně přijde jako parádní, protože tam právě máš tu sílu těch teoretických znalostí Montessori a využít je
právě pro všechno to umění, což je vlastně docela jako náročná práce. Nemyslím si, že by ti zhasla hvězda. To určitě ne. A když už se teďka věnuješ tomu umění pro děti a prezentování dětem a dětem v různém věku, protože od batolátka až po adolescenta to je jako velká práce. Můžeme třeba začít knihama? Určite, No. no. Jak poznáme dobrou dětskou knihu? Dobrú detskú knihu poznáme už väčšinou aj podľa obálky, že má nejakú akože takú, nechcem povedať rovno slovo peknú, pretože to záleží na vkuse, čo je pekné a čo je nepekné, ale proste nejakým spôsobom nás to ako priláka a není na tom žiadny ako taký infantilný obrázok alebo nevkusný, ktorý si povieš, akože to ani nechcem otvoriť. Ďalšou dôležitou vecou pre mňa sú ilustrácie. Mne sa veľmi často stáva, že do niektorých kníh sa bohužiaľ ani nezačítam, pretože ma tak rozptylujú ilustrácie, že to proste nejde. No a potom samotný text záleží, čo ponúka, no. Ale to na prvý pohľad není zjavné. Takže to děláš tak, že si v obchodě otevřeš knihu a přečteš si ji tam rovnou a řekneš si, No, nebo kousek, úryvek. No, ako ako ja sledujem veľa knižných blogerov, aj sa takto zaujímam o proste ľudí, ktorí sa tomu ako venujú podrobne, že to je ich práca, takže doporučujú rôzne veci. V knihkupectve sa mi dá prelistovať takto v rýchlosti a prečítať nejaká jednoduchá knižka, proste pre mladších čitateľov, ale potom, keď sa už ako jedná, hlavne potom už vlastne na konci prvého stupňa, druhý stupeň, tak to už sú veľké texty, tak to moc nejde, tak to skôr sa snažím ako si nájsť nejaký úryvok napríklad na internete, že to sa už dneska veľmi často dá listovať knižkami. A ja si myslím, že už mám toho toľko načítaného, že to veľmi rýchlo akoby poznám, či to je dobrá alebo není to dobrá kniha. Asi je taky dobrý nějaký přesah, když ta kniha má. Já to mám vždycky tak, když baví mě, tak si myslím, že je to jako perfektní kniha. I jako pro ty děti, že tam pak člověk vidí jako dospělý spoustu jako jiných konotací a vztahů a věcí. A užívá si to vlastně i při tom čtení s dětma, že to není jako knížka, kterou otevřu a už já se večer a musím to zase přečíst, ale že tam je i ta vášeň, jako, která se předává tomu dítěti. Ale zaujímavé je napríklad, že je veľmi veľa kníh, ktoré sa nám dospelým páčia. A teraz hovorím hlavne o knihách, dajme tomu pre deti 12+. A máme pocit, že ako aj ten jazyk je tam skvelý a že ako dokázali vystihnúť aj vlastne ten slang a všetky tie výrazy, ktoré tá dnešná mládež používa. Ale vlastne keď to dáme potom prečítať tej cieľovej skupine, tak si niektorí s tým úplne akože nie sú stotožnení. Že je pár takýchto knížiek, ktoré vlastne dospelí hodnotia ako wow a deťom sa až tak nepáčili. A naopak som sa stretla aj s pár knižkami, kde deti boli úplne nadšené a dospelí vlastne ako vôbec nepochopili a mali ako pocit, že chvála Bohu, že to nemuseli prečítať nahlas, lebo to by nedali. Takže to je asi... Je skvelé, keď nás to baví aj deti, aj mňa, ale už sa mi tiež stalo, že som čítala knižky, ktoré až tak ma veľmi nebavili, pretože som vedela, že chlapcom to urobí radosť. Jo, to máš asi pravdu, to já přemýšlím o tom, že když jdeme s holčičkama do knihovny, tak vždycky máme pravidlo, že oni si vyberou knihu a já vyberu knihu. Abych tam taky právě procpala nějaké svoje knihy. A jsou knihy, které teda mě nebaví číst. To máš pravdu, ale člověk to udělá kvůli tomu zájmu toho dítěte. Máš nějaký příklad těchto knížek? Já nevím. Mně napadá Deník malého poseroutky třeba, který děti zbožňujou a mě teda fakt nebaví. No to je úplne najobľúbenejšia knižka nášho Oliho. On miluje, on to číta stále dookola, stále ho to baví a ja sa ho pýtam, Oli, a prečo to čítaš? A on, že proste ho to tak baví a on si to potrebuje zopakovať a takže ja mu to akože neberiem, pretože akože aj tým, že číta stále dookola to isté, tak sa tam ukazujú nejaké veci, proste oni potrebujú niekedy sa začítať do textu, ktorý poznajú, v ktorom nájdu to bezpečno, ktorých, dajme tomu, ukludní, možno, že to potom siaha, keď nie je úplne v nejakej pohode, tak si proste zoberie knižku, kde vie, čo sa stane a navráti ho naspäť do tej pohody. A
čo by ešte, ako tak viem, že veľa detí teraz, čo som mala jednu knižku, tak to bolo Players versus Players sa to volá. Ja som to nečítala, ale je to vlastne z hráčského prostredia, čo je taká ako zaujímavá vec pre deti dnešnej doby. A je to ako... Naši chlapci z toho boli úplne nadšení a ďalšie diely sú, ale v angličtine, takže sme kúpili tie anglické, pretože sa nechystá akoby preklad česky tých ďalších dielov, čo je tak tiež občas smutné v týchto knižných veciach, že keď to prekladajú tie veľké vydavateľstva, tak ich úplne nezaujíma to, že ponúkli prvý diel, ktorý sa až tak nepredával a už nejdu do druhého, čo môže veľa čitateľov sklamať. Alebo stačí aj pár, ale sklame ich to. Kdežto tie malé vydavateľstva si fakt na to dávajú pozor, aby tie ďalšie diely tiež boli vydané. A potom sú skvelé za mňa tie komiksové série, ako napríklad Amulet. To viem, že tiež všetky deti, ktoré potom siahli, tak boli ako z toho nadšené. A máš nějakou knížku, kterou naopak ty si řekla, tyjo, to bude super pro děti? A ono nebylo. Jakože to odmítli. A nebo už máš prostě ty zájmy svých dětí tak načtené, že už většinou v tom výběru se nemýlíš. Ale tak akože naši chlapci napríklad, oni veľmi veľa kníh ich baví, keď im to prečítam ja, ale keď napríklad potom, od toho autora potom im dám, že som požičala niečo, že od toho istého autora, že ich to bavilo, že nech si to skúsia prečítať sami, tak to sa mi už stalo, že nechceli. Vlastne, že aj povedali, že mňa to až tak nebavilo, ja by som to radšej počúvala od teba, ako to čítaš. Takže neviem, nenapadá ma teraz žiadna taká, ale konkrétna. Jo. Proč podle tebe je tak důležité to sdílené čtení? No, za mňa úplne najdôležitejšia vec je to, že keď s deťmi čítame, a ja keď si čítam so svojimi deťmi, tak som 100% prítomná. Nemôžem robiť nič iné, pretože ako nemôžeš nič, keď chceš čítať, musíš držať knižku, musíš sa sústrediť, musíš listovať, len ak sa v texte stratíš a bude to nuda, nikoho to nebude baviť a deti to nebudú chcieť robiť. Takže toto je za mňa úplne najskvelejšia vec, čo je vlastne na čítaní. A potom akoby pre mňa je to úplne iný knižný zážitok, keď si čítam sama a keď mi číta niekto. A to je tiež ako veľmi obohacujúce. A myslím si, že to tomu príbehu akoby dáva úplne iný rozmer. A záleží aj na tom napríklad, keď ja si myslím, že moje dieťa už niečo zvládne prečítať, tak mu to dám, lebo si myslím, že keď už je v 4. triede, tak už by mal zvládnuť knižku, ktorá má 300 stránok a on na to není pripravený. Tak mu tým vlastne ako môžem vziať tú chuť čítať. Takže ja sa modlím, aby moje deti chceli si so mnou čítať, dokým to bude možné, kľudne aj do 18, pretože to sú ako najkrajšie chvíľky, ktoré spolu máme, no. Ty jsi mluvila o komiksech a to myslím, že je takový opomíjený žánr hodně a přitom děti baví jako hodně, protože je málo textu a děj se posouvá i obrázky, což myslím, že dobře nasedá na dnešní dobu a je to způsob, jak udržet to čtení. Máš nějaký tipy na komiksy pro děti? Já vím, třeba moje holčičky jako milují Robůtka, malého Robůtka, pořád by si ho četli dokola. A tak máš ještě nějaký tipy? No, naši chlapci milujú Dogmana. To je úplná hitovka. To je fakt úplne skvelé. Potom, ako som spomínala, ten Amulet. A mne sa páči, že vlastne vychádzajú aj komiksy pre staršie deti, kde sa rozoberajú rôzne, kľudne aj klasické diela, čo mi príde ako skvelý, taká akoby, zase povedať taká malá barlička k tomu, pretože niekto si otvorí, ja neviem, hrubú knižku s nejakým klasickým dielom, ja neviem, Zvonár u Matky Božej a úplne sa zlakne toho textu, je to napísané zastaralým jazykom a tak. Ale vlastne, keď sa k nemu dostane komiks, tak si to ako prečíta v rýchlosti, sú tam tie obrázky, toho textu tam není veľa a vlastne ten príbeh ho môže zaujať a povie si, to bolo zaujímavé, ale mňa by zaujímalo podrobnejšie, ako to bolo ešte v tejto situácii alebo v tejto. Takže vlastne ich to akoby môže priviesť k tomu, že si naozaj potom to klasické dielo prečítajú. Ja som teraz narazila na Babičku komiks.
Je to novinka. Hmm. A ešte som ako ju nedržala fyzicky v ruke, ale je nádherne ilustrovaná. A myslím si, že to môže byť ako tiež veľmi veľká pomôcka potom aj do hodín literatúry. A hlavne, ja si myslím, že čítať komiks není úplne tak jednoduché. Niekedy je to o mnoho ťažšie, ako čítať klasickú knižku, kde proste iba točíš stránky, pretože ako orientovať sa v okienkách, ktorý strip ako za sebou nasleduje, není úplne, aby ten vlastne dej dával zmysel. Není No, úplně. naprosto souhlasím, třeba už jenom to si všímat těch detailů, které posunují ten text, protože něco může uniknout na tom obrázku a pak se listuje zpátky, že jo, kde to bylo, jak se to tam vzalo, co to je za postavu nebo podobně. Myslím, že je to jako náročné pro dospělé, když čtou, jako naučit se číst komiksy. A jak jsi mluvila o zvoníku od Matky Boží, tak mě napadla teďka taky příklad, že nějak mojí Julince se posmívali ve třídě, že je jako zamilovaná do Romea. A já jsem jí právě koupila takovouhle knížku jako Romeo a Julie. A najednou tam to poměrně malé dítě, protože to není příběh pro 7leté dítě, že jo? Ale najednou prostě pochopí ten příběh, když je dobře udělaný tím jazykem, jsou tam hezky ty obrázky a vlastně to bylo strašně silný. Ona říkala, tyjo, ty se museli strašně milovat. Jakože i to malé dítě, který nemá tu zkušenost ze svého života, to tam najednou jako krásně pochopí. Takže já taky za komiksy kopu na všech stranách, kde to jde. To je krásný příklad. A ještě mě napadlo, když jsme se o tom povídali, zeptám se tě, hodně věcí jako se stává tabu pro děti, ať je to smrt, sex, politika, válka v současné době. Jak je to s literaturou pro děti? Jsou tam taky nějaká tabu? Vidíš tam nějaká tabu? No ako ja si myslím, že to záleží ako na človeku, či je ochotný to s deťmi preberať, alebo sa cíti trápne. A vidím akoby v tom, že tie knihy nám ako ponúkajú tú pomoc, veľkú pomoc v tom, ako prezentovať nejakú tému, ktorú my nevieme uchopiť vlastnými slovami deťom. Napríklad ja si myslím, že ľudia v dnešnej dobe majú veľký problém s nahotou. Akože proste, alebo už len s tým, ako si je tá kultúra tela, nie, že každý sa snaží vyzerať krásne a tak. Ale ako prečo? Poďme deťom ukazovať, že každý sme iný, máme iný tvár, máme inú farbu, máme inú veľkosť, ale proste všetci sme ľudské bytosti a každá ľudská bytosť môže byť krásna. Takže to myslím, že je taká vec a stále ako myslím, že tá smrť je taká, že mnoho ľudí sa tomu vyhýba. A popri tom existuje naozaj množstvo krásnych knížek, ktoré ukazuje tú smrť ako prirodzenú súčasť života. A ponúka na ňu také ako vlastne pohľady. Áno, je to smutné, vždycky je to smutné, ale proste patrí to k nám. Takže a samozrejme, a ešte ako si zmieňovala sex, tak to je ďalšia vec, že my dospeli sa o týchto témach akože bojíme rozprávať pretože ako asi sa bojíme, že nás, neviem, do nejakých úzkých nás akože zaženú, alebo nám budú dávať otázky, na ktoré nechceme odpovedať, ale ja vždy ako môžem povedať, ja už na toto nechcem odpovedať, toto už je ako moja hranica a teraz som ti povedala to, čo som uznala za vhodné, že je pre teba potrebné, aby si vedela. Tak ja vždycky ako môžem určiť, kde som až ochotná zájsť. A to já mám tip k té smrti teďka na krásnou knížku pro děti 6+, a to je Pod drnem, nevím, jestli jsi ji viděla. A to je moc hezká knížka, která vysvětluje spoustu různých aspektů smrti a jsou tam překrásné ilustrace. Tak. No a ono vlastne sa na to aj pozerajú mnohé tie knižky s takým ako humorom, ale s takým milým. Naozaj milým, že nie, že akože smrť je čierna, hnusná, ale môže byť kľudne aj dúhová. Keď proste ako ju príjmeme a môže to byť proste akože aj dobrá kamarátka niekoho. Že naozaj tých knížiek je množstvo, len tako treba nájsť odvahu a siahnuť po. Mně napadlo teďka, jak se o tom bavíme, ještě knížka Karlík a vosy, kde vlastně je to téma, že je naprosto v pořádku někoho nemít rád a to myslím, že taky není úplně běžný, že bychom dětem říkali, to je v pořádku, že toho spolužáka nemáš rád.
Že naopak se snažíme furt říkat, hele, skamaráďte si, odpusťte si, podejte si na to ruce a jako zachraňujeme ty situace. Ale přiznat si, že tak to prostě v životě máme, nemáme se všichni rádi, je myslím taky docela hezká. A bys doporučila Karlíka Vosy, to je asi taky 6+? Ja som Možná. čítala s predškolákmi Mhm. a dokážu akože už... Je to knižka na spoločné prečítanie a vlastne dá sa tam vlastne ten text doplňovať rôznymi otázkami, aby oni ako pochopili, čo tým chceme povedať. A je to jedna z mojich najobľúbenejších knížiek. To Karlíček a Vosy sa to volá. Karlíček. Mhm. A má to ten podtitul je o vlídném nepřátelství a to mi príde ako skvelé, úplne v tom je všetko. Pretože je v poriadku niekoho mať rád a je v poriadku niekoho rád nemať. A iba ide o to, ako tú svoju neľúbosť k tomu človeku prejavujeme. To je krásný téma. Tak to si všichni prosím přečtěte. Jako my dospělí pedagogové. Áno, ako je množstvo knížiek, ktoré ja hovorím, že by si mali prečítať dospelí, pretože niektoré detské knižky sa len ako detské tvária a je tam obrovské posolstvo pre dospelých. Množstve detských knih, ktoré dneska vychádzajú. Takovým příkladem je třeba Chobotnice, že jo? Tam je jedno téma od ekologie až, nevím, po nesnášenlivost a podobně. To je taky krásná kniha. Tak jo, tak přejdeme teďka k divadlu. Ty máš určitě spoustu typů, protože chodíš dokonce i s batolátkem na různá vystoupení, divadla. Máš pro nás nějaká doporučení? A k čemu je to dobré batolátku? No, tak ako mne to divadlo príde ako, že to je tak, že to tak kultivuje osobnosť. Že tam ako sa zase pozeráme na veci inými očami v nejakom špeciálnom prostredí, ktoré je pre to ako divadelné predstavenie pripravené. A ako zase nám niekto hovorí niečo, nejaký príbeh alebo proste niečo, čo sa mu stalo, tak z tohto dôvodu mi to príde ako skvelé, že to je zase akoby iný pohľad, ako môže vyzerať príbeh. A väčšinou sa tam nejak pekne oblečieme, alebo aspoň sa, ako si to vravíme, že nepôjdeme tam úplne v teplákoch, aj keď nemusíme ísť hneď v obleku, pokiaľ nejdeme na louskáčka do Národného, ale snažíme sa nejak pekne obliecť, tak to je ďalší veľký prínos akože z tej kultivovanosti. A no vlastne ako mne príde pre tie batolatá to skvelé v tom, že tie zmysly im to rozvíja zase iným spôsobom. Ako to, keď ja ho pozvem si do kuchyne, alebo že mu doma spievam, alebo že si spolu čítame. Aj keď moje batola nemá rado knižky. To přijde. Takže vlastne mu ukazujem svet, ho nechávam skúmať zmyslami iný svet. A my vlastne s chlapcami najradšej chodíme do Minoru. To máme také odskúšané, že to je také naše divadlo. A potom ja mám veľmi rada také uskupenie. Volá sa to Mikroteatro. A oni vlastne hlavne rozžívajú knihy. A vždycky ako k tomu ešte majú aj nejakú dielničku. Alebo práve robia aj predstavenia pre rôzne staré deti od batoliatok až po dospelých. A my sme boli s Leom vo Vzlete, kultúrne centrum Vzlet vo Vršovicích a býva to tam stále, veľmi to doporučujem. Volá sa to Příbeh prazemne a ja som nevidela nič roztomilejšieho pre malé deti ako toto. Ako je to bez slov, sú tam len ako nejaké zvuky, ktoré oni sú schopní perfektne vnímať a vlastne vôbec ich to nerozptýluje od toho príbehu a je to ako asi 25 minút to len trvá. Ale je to tak nádherne urobené, príbeh proste takého tvora, ktorý proste príde a skúma tú svoju planétu. A využívajú tam, iba proste je to rukavica, ktorá má oči, je prešitá, potom tam využívajú také tie trúbky z potrubia, takže vlastne úplne je to vytvorené z takých bežných vecí, že nie je to nejaká špeciálna scéna, ale je to ako fakt nádherné. A všetko od holiek, čo robia z Mikroteatra je skvelé. Oni sú pôvodne z Brna, ale vlastne teraz začali robiť predstavenia aj tu v Prahe, dajú sa dohľadať na ich stránkach, takže vrelo doporučujem, že by sme už vlastne s chlapcami boli aj na nejakom rozžívaní knížiek. Je to moc pekné. Nějaké konkrétní představení by si doporučila? My sme boli
No ono je to vždycky ako, že oni vezmu nejakú knihu a tu rozžijú, takže vlastne ako ju čítajú nejakým pútavým spôsobom a väčšinou si to ako berú tak ako čo práve, nie že letí, ale čo je proste ako také známe, aké knižky sú teraz popredí, tak my sme napríklad boli na Dušičky a to vyšlo perfektne presne na Dušičky na Kachna, smrt a tulipán. A to malo fakt ako takú tú atmosféru, že tam boli aj sviečky a všetko, takže to bolo fakt krásne. Alebo ešte bolo pekné, robili od Robina Kráľa a Andrej Tacheci na pouti to obrovské leporelo, ktoré má 6,27 metra, alebo koľko, keď ho roztiahne člověk, takže to je úplně zážitok. Už len toto. To je krásný. My jsme byli, a to nevím, jestli ještě vlastně funguje, protože Violka už přece jenom má 5 let. Tak když byla malinká, tak jsme chodili na filharmoniště a tam zase hráli jakoby vážnou hudbu nebo nějaké koncerty a miminka leželi na dekách a dospělí tam u nich seděli a mělo to taky překrásnou atmosféru. Tak to jestli funguje ještě, tak My taky ideme v pondelok na Mozarta, ideme. super, tak to jsem moc ráda. Ale je to pro Lea, nebo už to dělají i pro starší? Toto je pre malinké deti. Jo. Ako kupovala lístky kamarátka, takže úplne neviem, ale toto je konkrétne toto predstavenie, že tam môžu ísť aj maličké deti. A ešte teraz v Prahe vznikol taký, volá sa to Prostor Cook, a to je tiež pre malinkých. Ako ja vyzdvihujem tie priestory pre malé deti, pretože akože aktivít pre deti 3+ si nájdeme strašne veľa a je to jednoduché, ale fakt pre tie batolátka, aby to pre nich bolo, že tam môžu behať, môžu tam proste vydávať zvuky a nikto ich za to nebude ako Takže je veľmi málo a tento Prostor Cook, a ja teraz presne neviem, v ktorej časti Prahy sa to nachádza, ale oni tiež robia divadelné predstavenia pre malinké deti a majú tam aj herničku, kde vlastne na rozvoj rôznych zmyslov a majú to ako tematicky pojaté, že jeden deň to majú takto, druhý deň to majú takto a deti si tam môžu na všetko šiahnuť. Je to krásne, je to proste čisté, je to ako naozaj, že pre deti urobené. A co výtvarné umění? Chodíte někam na nějaké interaktivní výstavy? Protože ty taky hodně tvoříš sama. Obraz za tebou jsi namalovala. Takže ty nejenom, že vzděláváš děti, ale vzděláváš i sebe. Taky jsi byla na nějakém divadelním kurzu, že jo? Didadiu to bylo. Tak nám k tomu něco pověz. To je super, když si takhle rodiče můžou vyrazit a má to dopad i nejenom na psychiku, na to, že si odpočinou, ale ještě vlastně na ty kompetence rodičovské. No, my moc do múzea, akože by sme chodili sledovať obrazy, to nechodím s deťmi. Ale akože keď sú napríklad nejaké špecializované výstavy, my máme veľmi radi Sladovnu Písek. Tam chodíme s chlapcami často, tam sme boli na Daisy Mrázkovej, Hlava v hlavie, od Davida Béma, tam bola knižka, naposledy sme boli na Malom princovi od Elišky Podzimkovej, to bolo úplne krásne interaktívne urobené, že sme tam vlastne akoby prileteli a havarovali sme a mohli sme to tam všetko preskúmať. Teraz chystajú výstavu, volá sa to Neboj, neboj a je to podľa knižky Milady Reskové a Michala Urbánka. To je moja obľúbená autorská dvojica. Všetky knižky od nich doporučujem. Ale akože do galérie ako tak nechodíme. Proste, keď je taká nejaká špecializovaná, keď bola výstava Petra Sísa a tak to áno. A moji chlapci na toto moc nie sú. Artur je tak umelecky založený, že on aj krásne kreslí a baví ho to, ale na výstavy moc nechodia. A čo sa týka toho Didadiu divadla, tak to je vlastne ako také uskupenie, kde oni ukazujú ako jednoducho vytvoriť príbeh pomocou kartónového divadielka a vlastne užiť si tú svoju chvíľku slávy. A skvelé na tom je to, že vlastne to predstavenie sa potom nahráva na mobil a vlastne môžete si to potom ako púšťať stále dookola a je to pre deti veľmi motivačné z toho dôvodu, že oni v dnešnej dobe tie technológie milujú. Takže oni vlastne ako si vytvoria si ten príbeh, si vymyslia, vytvoria si kulisy, majú k dispozícii proste kartónová, je to taká krabica, kde sú proste kartóny, špejle, potom je tam normálne ako hľadisko, kde sa to potom celé odohráva
a vytvoria si to, učia sa tam vlastne, ako používať rôzne, neviem, ako urobiť sneh, ako urobiť čušťanie, ako proste tie zvuky do toho dať, do toho predstavenia. A je to veľmi zaujímavé. Vlastne bol aj v Andílku workshop, ja som ich tam pozvala, pretože ja ako lektor toho divadla som si to mohla vyskúšať na vlastnej koži, či by som zvládla viesť takýto workshop a bolo to skvelé, deti to veľmi bavilo a tých představenia byly skvělé. A co by si doporučila rodičům? Protože matka 4 dětí potřebuje mít nějaký čas sama pro sebe, ale není ho mnoho. Tak co by si doporučila rodičům, jak se věnovat sama sobě, aby pořád měli tu energii na práci s těma dětma? Pre mňa úplne najviac, čo som ako zažila teraz, tak ja som navštevovala školu improvizácie a to je pre mňa úplne top. Proste bol to raz do týždňa 3 hodiny, ktoré som mala iba pre seba, kde som mohla byť sama sebou, mohla som si zablbnúť v bezpečnom prostredí, nikto sa mi nesmiel akože v zmysle, že vysmieval. A vlastne zvyšilo mi to sebavedomie, naučila som sa postaviť si hranicu, naučila som sa, proste pracuje sa tam s rôznymi vecami, že nielen človek si tam ide ako zahrať divadlo, improvizované, ale že sa tam vlastne ako učí aj pracovať sám na sebe. A to akože doporučujem všetkými 10. To je fakt taký čas, kedy človek tam naozaj musí ísť a musí tam byť a venovať sa sám sebe. A to je presne ako s tým čítaním, že nemôžeš odbiehať a riešiť nejaké iné veci, inak to prostě nebude fungovat. Já jsem takhle absolvoval kurzy dialogického jednání a ten dialog probíhá mezi myslí a tělem. A vlastně učilo se to na AMU, je to jako kurz pro herce, ale potom ho jako aplikovali pro učitele. Ale vlastně nejcennější na tom je, že vy se postavíte před publikum, před tu skupinu těch lidí, kteří tam chodí s vámi na ten kurz. A teďka normálně nasloucháte tělu a ústy se učíte popisovat to, co se vám děje v tu chvíli. A to je taky hodně jako silná záležitost, že najednou vidíte, co vám dělá nervozita, kde se jako kroutíte, kde cítíte nějaký v tom těle nějaký napětí a jak na to reagovat. A jak na to reaguje to tělo a co říká ta pusa. A je to vlastně hrozně zajímavý náhled sám na sebe. Takže já bych řekla, že to je hodně podobné tomu, co říkáš, tomu improvizačnímu divadlu. To je parádní. A ešte mne veľmi pomáha, keď si môžem ísť sama sadnúť do kaviárne na dobrú kávu, aby tam tak hodinku a napríklad si tam iba tak čítať, alebo tam proste iba sedieť. A ešte rada chodím do knižnice. Sama tiež, ako občas si zajdem, že s deťmi chodím, ale aj sama, aby som ako mala dosť priestoru si tam pozrieť všetko, čo ma zaujíma. Tak toto sú také moje aktivity. Ale inak ako moc to není moc času na toto praktizovať, ale mne to stačí aj raz za týždeň, keď to mám a úplne ma to nabije potom na ďalšie. Takže to je tá maličkosť, ktorá mi urobí tú radosť, aby som potom dlhšiu dobu mohla fungovať. Perfektní. Co si myslíš, že je největším úkolem rodičovství? Za mňa je to byť s deťmi, pretože ja som sa vedome rozhodla, že budem mamou a chcem s nimi byť. A je to proste pre mňa teraz akože vlastne prvoradé. Tí moji chlapci starší už sú veľkí, ty už máš tak moc nepotrebujú, že často ich musím ako prehovárať, aby sme spolu niekam šli a tak. Ale potom nakoniec povedia, že to bolo super. A preto mám vlastne ešte to bábätko, aby som si to užila. Ale naozaj byť s nimi, tráviť s nimi časť a vlastne ako byť im tým sprievodcom na tej ceste a ukazovať im akoby tie cesty a dávať im tie kľúče. Ale netvrdím im, že toto je jediná správna vec, ktorú môžeš urobiť. Ale proste byť tam a pomôcť im, keď to potrebujú. Jsou nějaké aktivity během dne, kde seš opravdu s nima přítomná, protože ono taky nejde být prostě pořád intenzivně s těma dětma. Někdy potřebují svůj čas, ale někdy se snažíme fakt být s nima intenzivně, třeba kratší dobu, ale opravdu se jim naplno věnovat. Máš nějaké takovéhle aktivity, teda kromě čtení? Často spolu varíme. Že ako naozaj, alebo proste pečieme, že si urobíme také poobede, kde ako toto robíme. A ako aj veľa ako tvoríme, že nejde mi to, že s každým zvlášť, ale akože ja neviem, že ideme teraz vyrábať pšánička pre, ja neviem, na Vianoce, alebo proste pre niekoho. A to oni akože majú radi a stále do toho so mnou idú.
A Jakým způsobem to máš připravený pro ně doma? Že ty už no, máš starší děti, tak už asi nepotřebuješ mít nějaké konkrétní přípravy, ale jako máte třeba nějakou poličku s výtvarnýma věcma, šuplík s jako jak to máš vymyšlený tohle? ako máme takú akože poličku, kde je vlastne taká komoda, kde sú všetky tie, v jednom šupličku sú gumy, v jednom fixky, v jednom nožnice a tak, akože ono to je urobené aj kvôli tomu, aby ten Leo to videl, že to má nejaký teraz akože ten řád a proste vedľa sú papierek, že oni ako sami už do takýchto projektov sa nepúšťajú. A väčšinou si ako keď tak si kreslia, alebo si ako vymalovávajú nejakú omalovánku. A že potom ako ja im poviem, videla som zaujímavú aktivitu, poďme to vyskúšať. Ja to proste ako tuto pozbieram mám takú krabicu plnú rôznych papierov a na samolepiek a takých, že vlastne už to teraz úplne s nimi neriešim, že to mám nejak špeciálne pripravené, ako som to mala, keď boli menší. Mhm. A jak by to měli rodiče připravit právě pro batolátko, kdyby s ním chtěli tvořit, protože i batolátka už zvládnou nějaké otisky barev třeba a podobně? Ako tak u nás je to ťažké v tom, že mne sa to ako úplne nedarí uchopiť, pretože tu je veľmi veľa vecí, ktoré akoby ten Leo nemal, keby nemal tých starších bratov veľkých. Takže on sa k rôznym veciam dostáva skôr, než by sa k ním dostal, keby mal mladších súrodencov alebo keby bol sám napríklad. Takže ja som mu teraz takú novinku som mu vymyslela, že som mu na zem akože nalepila veľký hárok papiera, aby on tam mohol, keď proste zoberie nejakú fixku, aby kreslil na ten papier, že snažím sa ho naučiť, že nekreslí hoci kde mu príde, ale že tam má ten papier. A vlastne akoby ho zapájam do tých aktivít, keď tu s chlapcami niečo robím, tak si ho zoberiem k sebe a dám mu kúsok niečoho, nech si to proste skúša. Ale keby som ako mala priestor, že je tu iba on a že ako môžem si to vymyslieť pre ňoho, tak proste mám nejakú poličku, kde si dám proste 2-3 aktivity. Jednu by mal na lepenie, dajme tomu, a jednu na strihanie. To by stačilo kľudne na tácku, proste pripravený kus papiera, nožničky a na druhom tácku. Mne sa veľmi páči ten boxík taký, že je to krabička, v tom sú priehradky a v jednej máš lepidlo, v malej flaštičke, v jednej tam máš šteček malý, potom tam máš tie veci, ktoré lepíš a nejaké papieriky, na ktoré oni to lepia, aby sa to naučili robiť. Tak toto by som asi pre neho mala, ale on tým, že fakt má tých veľkých bratov, tak je úplne niekde inde a on sa chce strašne ako priblížiť im, on to chce ako robiť tým veľkým spôsobom. Takže a je taký ako rýchlo to chce mať hotovo všetko a netrpezlivý a tak. Takže Lea sa snažím, teraz ako fakt ho začleňujem do toho života, ktorý tu plynie, že mám pre ňoho urobený krásny kútik, kde on má svoju knihovničku a má svoju poličku s tými jeho vecami, ale býva tam málo. No, protože potřebuje ty bráchy, že jo, potřebuje tam sedět na tom klíně a absorbovat, co oni všechno už umí. To je jasný. A ještě mi řekni to vaření, protože přece jenom už máš ty děti jako starší, 2 už jsou v adolescentním věku, takže tam už se i to motivuje asi hůř k tomu vaření. Jak tohle děláš? Batolátko, dítě v elementary věku, 2 adolescenti. No tak my sme si zavedli také pravidlo, že chlapci raz do týždňa uvaria večeru a raz do týždňa môj muž. Že ja sa toho vôbec ako nemusím zúčastniť. A aby to ako takto bolo, že to je proste práca pre všetkých, lebo snažíme sa, u nás to funguje tak, že všetci môžu robiť všetko. Že neexistujú práce, ktoré robím iba ja a neexistujú práce, ktoré robia oni. Tak toto máme rozdelené. A oni tým, že vlastne fakt od začiatku boli so mnou v kuchyni, úplne od začiatku ako stáli a mali voľné ruky, tak som ich pozývala do kuchyne, tak oni ako to robia naozaj radi. Ich to baví. A Teo mi často povie, že on to chce celé urobiť sám, že jeho už to nebaví akože so mnou, takže on ako fakt zvládne, on si sám vyrobí cesto na perníky, sám si to vykrája, celé to urobia sami, ja im pomáham iba s pečením, to ich moc nebaví čakať, nemajú tú trpezlivosť. A vlastne to spoločné varenie robia preto, lebo chcem, aby spolupracovali. Je to pre mňa veľmi dôležité, pretože majú teraz také obdobie, kedy by každý z nich chcel byť jedináčik. Takže sa im snažím ako vymyslieť takúto aktivitu, pri ktorej musia spolupracovať a že vlastne iba keď to urobia spolu, tak z toho vznikne to, čo potrebujú.
No a ten Leo je so mnou stále vo všetkých aktivitách mojich, ktoré ja denne robím, takže my sa ráno zobudíme a ideme spolu postielame postiel, potom perieme, potom on stojí v kuchyni na učiacej stoličke vedľa mňa, nech robím čokoľvek. A je to fascinujúce ho sledovať, že on to vie naozaj. Všetko to vie, ako to má byť. On ma upozorní, keď zabudnem vyťahnuť zo zástrčky, keď grillujem chleba. Napríklad máme taký grill malinký a keď zabudnem vyťahnuť zo zástrčky ten grill, tak on ma na to upozorní. Keď dopere myčka, teda domie myčka, tak vie, že tam má dať tabletku a proste keď dopere pračka, hneď mi hlási, že musíme ísť dať sušičku, takže fakt trávi so mnou takto čas a on naozaj ako už tie veci vie robiť a už sa zdokonaluje sa v tom a mňa toto naozaj fascinuje, že není nejak nadpriemerne inteligentný, ale iba tým, že ako môže, že mu to dovolím, že ma pozoruje a že ho začleňujem, akože je plnohodnotný člen tejto rodiny, tak proste je schopný robiť úžasné veci. Ty, když jsi lektorovala vaření, tak si vyráběla překrásné recepty. Můžeš nám to popsat, jak vypadá takovej recept, podle kterého je schopné uvařit školkové dítě? No, moje recepty, prvý koncept som mala taký, že vlastne na jednej stránke je názov a nakreslené ingrediencie a pomôcky, ktoré k tomu vareniu potrebujú. A potom na druhej strane je recept, ale ja som sa to vždy snažila úplne čo najjednoduchšie, akoby čo najjednoduchšími vetami a čo najmenej slovami im ako prepísať, aby boli ako relatívne rýchlo schopní už potom aj keď začínajú v tom predškolskom veku čítať. To sa mi prečítať prípadne, keď im to číta dospelí, aby to dlho netrvalo. Lebo to je nuda ako čítať zdĺhavý recept. No a potom som mala ešte druhú verziu, to mi kreslila kamarátka Markéta, ale potom vlastne už na to nebol čas, aby sme rozšírili ešte portfólio, že fakt ten recept bol celý kreslený, že tam boli len šípky a jednoslovne smíchat, alebo ja neviem, niečo, čo bolo treba fakt tým slovom vyjadriť, inak to bolo celé komplet kreslené. A tie práve sa používajú teraz u nás v Andílku v škôlke, ich dievčatá stále používajú, tak to mám radosť. A čo je na tom pre mňa najdôležitejšie, aby to bolo jednoduché. Aby to proste bolo jednoducho vytvorené, čo najjednoduchším spôsobom proste popísané. A oni to milovali, a keď sa mi náhodou niekedy stalo, že som nestihla recept priniesť, pretože ja som mala takú naivnú predstavu, že si urobím pár receptov a budem to stále točiť. Lenže oni, tie deti so mnou začali v tej škôlke a skončili, keď odišli na druhý stupeň, že vlastne so mnou takto ako fakt pokračovali a ja som musela vymýšľať stále nové a nové veci. Aj keď oni milovali opakovanie, že to je tiež veľmi zaujímavé sledovať, že oni si sami vyžadovali aj tie veľké deti potom, že chceli znovu, napríklad máslové sušenky, chceli piesť stále dookola, alebo bolo pár receptov, ktoré ako naozaj chceli stále dookola, pretože to nestačí, že si to tam uvaríme na tom krúžku raz, to sa nikto nenaučí ani dospelý raz, keď to skúsi, keď nemá skúsenosť. A ja som to vlastne brala tak a stále to aj beriem, že ten výsledok, to, že sme si niečo v krabičke domov odniesli, je len tá čerešnička na tej torte. Že vlastne ja som ich prostredníctvom toho učila iné veci. Najdôležitejšia bola samozrejme tá spolupráca, tá trpezlivosť, že pri tom pečení musíme počkať, že to nie je len tak, že mávnutím čarovného prúčiku naraz to cesto, je z neho sušenka. Proste, aby si to všetko sami navážili, namerali, aby vedeli, že po práci je treba upratať, že to není len, že si užijem tú zábavu pečenia a potom tam je niekto, ktorý to za mňa urobí. Takže vlastne som sa ich snažila učiť kopec iných vecí okolo toho, vlastne prostredníctvom toho varenia. Než len to, že si niečo pripravíme. A ještě musím říct, že tvoje máslové sušenky vždycky měly nějaká krásná razítka. No, takže je i bavilo to, jak to vlastně dopadlo vizuálně, že to fakt byly krásné věci, které vznikaly. A mňa veľmi na tom baví aj to, že vlastne to Montessori mi poskytlo, tým, že som o tom premýšľam ako vlastne v súvislostiach, že aj keď boli rôzne sviatky alebo nejaké zaujímavé dni, tak som sa to snažila, ako ja vyšiel nám na deň varenia Medzinárodný deň čokolády, tak sme si proste urobili niečo čokoládové
A ešte sme si k tomu aj prečítali knižku o čokoláde, že keď sme mali nejaký čas, medzičas, kedy sa to buď pieklo, alebo sa to dokončovalo, alebo napríklad sme skončili skôr a mali sme ešte nejaký čas, tak som sa im ešte takto snažila to vyplniť, aby ako sme strávili plnohodnotne ten čas spolu a aj ako aby sa naučili, ja neviem, prečo pečieme francúzsky kráľovský koláč. Nielen, že si ho upečieme, ale že ten príbeh toho je úplne nádherný. Alebo svatomartinské rohličky. Mňa to fascinuje, že to varenie ako poskytuje obrovské množstvo ďalších ako možností, ktoré tým deťom ako môžeme poskytnúť a kde všade to môžeme akoby do akých rôznych predmetov to môžeme vlastne zasunúť. No určitě, a to nemluvíme o matematice, že jo, která tam je spoustu. Veru, tvoje 3 starší děti chodí do Montessori školy. Řekni nám proč. Co myslíš, že jsou ty výhody? Co se fakt naučí tím, že zůstane v 6. třídě ještě dítě v elementary, nebo potom pokračuje do adolescentního programu? Kde vidíš ty benefity? No ja to vidím v tom, že akoby neuhasína tá motivácia, že sa chcem ešte ďalej niečo učiť, lebo niekto mi povie, že teraz nemôžem dávať otázky, lebo ja musím počúvať výklad učiteľa. Aj keď nechcem ja hádzať do jedného vereca všetky školy, to vôbec v dnešnej dobe existuje kopec škôl, kde sú úžasní učitelia. Ja vždy vravím, že to je o učiteľovi. Aký je učiteľ v triede, taká bude tá trieda. A môže to byť klasická škola s perfektnou pani učiteľkou, ktorá im dáva množstvo vecí, ktoré oni môžu skúmať a môže to byť učiteľka v Montessori škole, ktorá proste nerada pracuje s Montessori pomôckami, lebo ich nemá ošahané. Aj to sa stáva proste. Takže vždycky za mňa je to ten učiteľ, ktorý je dôležitý v tej triede. A vlastne preto mám deti stále v Montessori, pretože akoby tu ich zvedavosť to stále podnecuje. Môžu, ako majú nekonečné možnosti skúmania. Keď ich niečo zaujíma, tak nemusia skončiť len tu, pretože už sme skončili túto látku a už na ďalšej stránke máme inú, lebo ideme podľa učebnice, ale môžu skúmať, dokedy sa im chce. Môžu samostatne pracovať a aj sa učia. Mňa fascinuje to, že dostanú prezentáciu a potom si na tom sami pracujú. A keď nevedia, tak sa môžu opýtať toho staršieho spolužiaka, alebo naopak ten starší sám ponúkne pomoc, keď vidí, že niekto má problémy. To je ďalšia úplne za mňa výhoda zmiešané skupiny, úplne dokonalá, pretože mi to príde ako skutočná príprava na život, pretože ja sa tiež nestretávam so samými 40-ročnými. Mám proste aj 20-ročnú kamarátku, ale mám aj proste 70-ročného kamaráta. A to, že sa fakt s nich ako stávajú tie deti toho sveta, v ktorom žijú, že vedia sa sami prepraviť, poradiť si, vymyslieť si, nájsť si, že im ako niekto nehovorí, urob to takto alebo takto, ale poď to vyskúmať, ako by si to mohol urobiť. Že vlastne ako napríklad môj Teo má 14 a on by najradšej išiel niekam do zahraničia, pretože ho to veľmi láka, akože. Veľmi ho to láka niekde byť. A ja aj keď ako mu poviem niekedy, že ja ti to, a on nie, nemá mi vedia, už si to zvládnem všetko sám, že vlastne sama sa musím niekedy zastaviť. Už není ten môj maličký chlapček. A to je na tom ten najväčší paradox, že no je môj chlapček akože v zmysle stále, ale vieš, ako to myslím. Že celý život, odkedy sa mi narodili, sa snažím, aby boli samostatní. A teraz, keď už sú, alebo sa k tej samostatnosti naozaj milovými krokmi blížia, tak si vravím, čo teraz? Takže to je fakt na tom paradox, že celú dobu sa snažíš, vedieš ich samostatnosti a potom sa ti zdá, že to je príliš skoro, že už to zvládnu sami. To je dôvod... To ti podepíšu. A to je ten dôvod, prečo mám to mimino. Vieš, že ľudia sa ma pýtajú, prečo v tvojom veku. A ja vravím, no, pretože ja ešte potrebovala som mať pri sebe bytosť, ktorá ma potrebuje. To oni taky potřebují, ale trochu jiným způsobem. No. Jo, já mám 20letýho syna, 18letou dceru a podepisuju to, co říkáš. Jo. Jsou chvíle, kdy jsem si říkala, poprvé, kdy pochybuju o fungování Montessori je,
že ono funguje. A mě to štve jako matku. Že je to těžký prostě ty velký děti pustit a nechat je dělat ty velké chyby. Mm, Po případě. Protože dobře se nechá to batolátko udělat chybu v tom, když rozlije vodu po celé kuchyni, ale hůř už se nechává dělat nějaká větší chyba, kterou dělají ty dospívající. Jo, to ti úplně rozumím. Veru, já ti moc krát děkuju. Jsme na konci. A já vím, že ty se o otázky na smrt nebojíš. Tak já se tě zeptám na klasickou otázku. Co bys jednou chtěla mít napsáno na svém epitafu, nebo aby někdo říkal ve tvém nekrologu, až Ja, odejdeš? ja by som tam asi chcela mať, že som bola láskavá. To je přenádherný. Děkuji ti, Veru, děkuji ti za čas, který jsi udělala. Děkuji Ďakujem ti, Hani. za spoustu tipů, za pozitivní energii, kterou si nám teď předala. Moc ma tešilo. Ďakujem veľmi pekne. To je pro dnešek všechno, milí posluchači. Příště zase na kanále YouTube a Spotify. Krásný den všem.